konečne po 2 týždňoch, možno aj po 1. A dneska tu mám špeciálnu celebritu Matúša Guda. Čaute ľudia. A dneska budeme robiť také pekné šošovice a ideme si dať tier list youtuberov. Keby ste chceli ďalšie, dajte aspoň takých 10 lajkov, lebo a dajte ten odber, lebo máš tveť. Lebo on to potrebuje pre svoj život. Tak, a teraz ideme si pozrieť týchto youtuberov. Takže, Prvý. Dinomax, čiže ja. Dobre. Nepoznám. Dobre. Okay. Duklok. Ja by som dal celkom dobre. Na mojom mieste ja ho aj kúkam väčšinou času viac než 5 hodín. Aha, nekúkam vôbec, takže celkom dobre. OK, dajme. A inak nezabudni, je to videjko, ale aj tak môže sa spravať už všetci ako vieš o tom. Ale vieš, čo sme si povedali. Áno. No, takže. To je za hovno. Nepoznám. Ja. Počkaj, nie je to PewDiePie? Je to Počkaj. Počkaj, jak sa to robí? Čo prezváždáš? No, aby som dal tak, kde asi tam dozadu, keďže má takú ikonu, tak by som ho asi dal tak, kde tam. Dobre, hrozné. OK. No, Ináč je dobrý. Studio Moon TV. Ignorujem. No nie. Tak dáme ešte celkom. Upy. Dáme celkom. Ale. Podľa mňa je to celkom svinia. No. 8 byť Ryan. To je legenda, to tam musí byť. Ty Matúš Good. Jasné. Bazer. Nepoznám. Jakub Destaro. Je dobrý. Dobrý. Tak a Johanka. Nie. Jak žijeme sa darmo v aute. Jako první? To Kafe. Yeah! Tak jdem do benzínku. Šup! Já mám lepší nápad. Jo. Počkej. No mě jako napadlo, že bychom sklopili Kam ty zadní vyšel? sedačky Počkej. a hodili bychom na Je to hrozný. polštáře, deky, Vyšel? matky, víš co, a bylo by to jako postel jedna Počkej. velká. To mi pripomína, jak keby si mal dievčaty, ale ne. Já mám lepší nápad. Takže keby som vedel toto dať ešte aj jeden snímok, tak tu dám koš a oni idú do koša. Takže nepoznám. Hrozné. Orty. Podľa mňa je Dobrý. dobrý. Sarka. Naša. Počkaj, to kto je? Vieš čo? Nie je tu na pink. Vieš čo, nejdeme to ani vyhľadávať. Nepoznám. Nie, daj to sem. OK. No, vidíš to? Ty vole, to sa asi poseral, to on tam musí byť. Nie, celkom dobré. Však Nebuď to je legenda, ty. V úvodzovkách. Kto? Hej. Oni sú OP. Ich moc Oni sú OP. Prisahám. Ja ich moc nepoznám, ale dáme ich na dobre, hej. Okay. Aj z toho, že poznáš Menta? Hej, OK. celkom. Dobrý, hej. No. Dobre. Mako. Rosny. Housebox. Nepoznám. Big. Toto je. Nepoznám. Houseboxa nepoznáš. Jasne, že poznám, ale je to... No, tam je To je aspoň celkom dobrý, nie? Big. Ten je dobrý celkom. Tak dáme ich tu. Asi mister! Dobrý je. Nepoznám! Netvár sa trápne, hej, Dinomax. Twiler. Dobrý. OP. OP, hej, dobré. Sundy. Sandy, ty debil. Veľa som ho ani nekúkal, takže aspoň dobrý. Meat. To kto je? To ešte... Ja ho nepoznám ani. Ten, čo som ešte tedy hral v Fortnite, tak ja som ho kúkal, vieš. Dáme celkom.
Celkom, hej. Dáme tak, že Hej, dobre, daj to tam. keby sme mohli, tak to dáme také, že tu, ne? Daj to Tak, tam. dobre. Geekboy. Nepoznám. Chceš vedieť kto? Je to hrozné. Geekboy, on robí že také na počítače, že čo je aj tak najlepšie hrozný. monitory. Fajn, dáme celkom dobre. OK. Vendali, Roblox. Neviem ani čo je. Nepoznám. Stay 12. Dobre, celkom dobre. No pre fyzio, jemu to vypaluje oči. Asi myslíš. Máte tam aj short, keby toto teraz Dynamax vyhľadal. Fyzio, short, tak že mu Fajn. vypalujú oči. OK, tak asi mister... Nepoznáme. Na konci videa vám to Kámo, Steak, ten je opäť No on je dobrý iba. On je OP. Matanoj. Nepoznám. Dáme, že Hrozné. nie je celkom. Ale prestaň. Pokec. Ja ti to ukážem. Celkom. Počkaj. Celkom dobrý. Neboj. Nie. Oj. Ja ti ukážem jedno jeho. Počkaj. Nie, ja viem čo. Bohužel. A tak se holky další den rozhodnou, Počkej. že Uchnout a udělat. Co to kurva je doslova první dialog, co slyšíme v celém filmu. A To hned je na on. to navážem touhle geniální myšlenkou. Víš, že si To bude poutníci určitě mysleli, že když dobré. kýcháš, tak z duše vypuzuješ démona. Celkom dobrý. Kde jsi to vzala? No to Počkej. nekýchám. O čem to kurva wafluješ, ženo? A jak jakože nekejcháš? Jak vůbec můžeš zabránit tomu, abys nikdy v životě nekejchnul? A proč kurva mluvím o kejchání ve filmu o Slendermanu? A i úžasně zakončili, tak Kámo, hodí víš- epický víš čo? selfiečko. Poviem Takhle ti to Kerry. dopadne, když se Kámo, starý Kerry, lidi snaží to- psát středoškolu. on je A opět to on. nejvtipnější dialogy teprve dostanem, když přijdou zpátky do školy. Holky, Eh, místní mačo Volá nám Honzaj, tak viete. A no, takže Kerry je opäť, teraz už vieš, Ne. tak Dodo hraje. Dobre. No nekúkam. Šopadeli, áne, Hrozná. ty vole, ty si to je najlepšie na svete. Aj čo? Nepoznám, Čo chcem povedať? nepoznám, Aj čo? nepoznám. Mr. Beast! Je nikto. Je celkom dobrý. Ešte bude tu. Tak, Adria Figo. Si čo vedieť? Je hrozný ako... Ale vieš čo? Ale musíš povedať, že jeho song ako Richie Bonduel, to je dobré. Ako hej, ale celkom dobré, no. Adrian Figa. Keby nemal, najhoršia fotka. keby nemal, jak sa to volá? Keby akože nemal Richie Bonduel, tak A kukuričky bondule. tak asi ho ani nepoznám, ne? Vážne, ja inak by som ho ani nepoznal pomaly. Tak čo? Dáme ho celkom. Ne? Dobre. Bude. OK. A to hlavne kvôli tomu jeho siktu. Hej. Takže, dámy a páni, keby ste chceli ďalšie pokračovanie youtuberov, tak dajte 10 lajkov. Dámy a páni, užite si to. Fakt, sorry, ale musím. Toto prostě Ty to skončí, tak. Já! Keď to skončí, tam by fyzio na konci. Že ako... Zhodnotit youtubery začínáme Hausem, no to je jasný Ačko. Bouchal, jeho videa mě hrozně baví, takže jasný Esko. Moon, to je jediný slovenský youtuber v tomhletom hodnocení. A jelikož netočí moc pravidelně, tak si zaslouží Pčko. Mickey, jeho videa jsou tak dobrý, že mi dokonce vypalujou zrak, takže si zaslouží být v Esku.
Tady, Cčko. Anička Šulcová, jediná holka v Tady tom ho hodnocení, zabiju. takže zaslouží si mít Ačko. Jako další je tady Ménda, jelikož tě už docela dlouho nepozval na svoji narozeninovou oslavu, tak si zaslouží sem do popelnice. Syria Kari, Ačko. Tohle je jasný Cčko, Destro, Ačko a Stay 12 je jasný S. Odebírej pro další díl. Pojďme Dobre, hodně rychle zhodnotit trošku youtubery, začínáme Housem. zreagujeme Fiziho a skončíme video. Fajn, takže na jeho názor